rozhodiť. Pára, treba ich rozhodiť. To, toto je za toto čo bolo? To čo bolo? To sa to i odrazilo. Pomohlo teraz, že to bolo. Bože môj, nevedia pretlačiť loptu. No tí mladí sú takí tosti, my sme takí tosti neboli, keď sme boli takí mladí. To není tosti, to sú také svaly. Áno, áno, áno. Je divné. Alebo ešte povedané, není tosti len mocný. Tak, tak, tak. Dimčica robí svoje. Jednoducho povedať, že... Robo, Robo, hraj niečo už, Robo! Daj, daj, daj späť! To sú prihrávky. Dobre,
Ježiše, čo je? Nebude do rýchlu. Ale čo sa stáva? Ale čo sa stáva? Výborná, dobrá, škoda. Nepozerajú sa. Tuto, za tebou, za tebou. Pozor na vás. Výborné.
To byl krásný gól, nádherný. Nebyl teč. Išlo to takto krížom a oni náš ho nasměroval do branky. Krásný gól. Krásný gól. Takých viac, chlapci, takých viac. Bylo vsedej, když se nedotkl lopty? Ano, išel po ně. Dobře, já se len pýtám. Nemal ani snahu se vrátit. Hold on.